To máš jedno, kde ho poistím. To nemáš jedno. Tam to máš lacnejšie a bez starostí. No ale s dedom tam musím ísť, keď poisťujem jeho auto. V Českej poisťovni? Tam stačí len zavolať. Tam to máš aj bez deda. Povinné poistenie auta v Českej poisťovni je výhodné pre každého. Navyše, ak sa poistíte cez telefón, ušetríte ďalších 500 korún. Volajte 0850 111 116. Česká poisťovňa. Chránime vaše sny.